Ďakujeme veľmi pekne. Ako isto všetci sa zhodneme, že boli vynikajúce, tak im ešte raz zatlieskajme. Teraz by som si dala slovo pánovi Zubajovi. Tak nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Nebudem vás už držiavať, lebo ja si myslím, že zlatý koniec programu už bol pán starosta. Takže veľmi pekne, sme veľmi milí prekvapení. Keď sme tu boli na prvom komunitnom fóre, tak to prvé komunitné fórum bolo viac menej o mapovaní potrieb, o tom, že sme sa pýtali, čo vás trápi, aké sú priority obce. Následne sme mali fokusové stretnutia, pracovali sme na rozvojovom pláne obce. A ani sme sa nenazdali aj tu cez rok činnosti rozvojových tímov a toto druhé komunitné fórum je o činnosti našich rozvojových tímov, o vašich výstupoch, o dosiahnutých výsledkoch, ktoré sú. A vidíme aj my, aj pani koordinátorka posun riadny, keď sme tu prišli prvýkrát a keď sme sedeli, pán starosta, či sa zapojíte, keď si pamätáte ten začiatok do projektu, keď sme sedeli v kancelárii a tiež ste váhali a ste rozmýšľali a keď sme argumentovali a sme mali taký rozhovor, tak ja by som pozval ku mne aj vás, pán starosta, aby ste vedeli prísť a možno povedať, lebo jedna časť rozvojového tímu je činnosť pomáhajúcich profesí, odborníkov, ľudí. Vidíte sami zmeny, či už v oblasti vzdelávania, bývania, zamestnanosti, veľmi pekné. Ale ja som si dovolil pozvať vás, pán starosta, aby ste vy nám vedeli povedať, keďže ste zapojení v národnom projekte rozvojové týmy a je to projekt, kde je 60 samospráv na Slovensku, tak aj možno taký je verejný priestor, aby ste vedeli, pán starosta, vypovedať, že do akých investičných projektov ste sa zapojili vy ako samospráva a možno povedať, ktoré projekty sú podporené a v akom ste teraz štádiu. To je možno prvá otázka smerom k vám. A tu druhú položím, keď možno poviete o tom, že naozaj do akých investičných vecí a čo máte vy naplánované ako samospráva. Najbližšie môžu dopýtať, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Medzi prvými som chcel vlastne povedať to, že som veľmi rád, že sme sa nakoniec zapojili a že sme v tej skupine tých 60 miest a obcí. Zároveň by som chcel poďakovať aj rozvojovému týmu, ktorí robia vynikajúcu svoju prácu. Rozmýšľam za pochodu, aby som neopomenul nejaké projekty, čiže začal by som tými, ktorí sú už ukončené. Máme tu také dielčie projekty, či je to táto hudobná zostava vybavenosť komunitného centra. Z environmentálneho fondu sme získali podporu na triedený zber odpadov a to je vo forme malotraktora s technikou v celkovej hodnote 80 000. Teraz momentálne už vám bežia dva projekty a to je rozvojový tím a druhý je miestna občianska poriadková služba, kde som veľmi rád, že sme mohli dať šancu zamestnať vlastne S-komunity a páči sa mi ich činnosť, kde vlastne napreduje aj v tej osade alebo v celej dedine snažíme sa udržiavať poriadok. Medzi ďalšie projekty, ktoré sme získali a už máme aj schválené, momentálne prebieha vlastne ich realizácia a to je vlastne